Krásny deň vám želá veštiareň u Verony. Na čo si dať pozor na 16.9. Vodnár na prácu, ako keby ste zavadzali sami sebe. Ryby na peniaze, porozmýšľajte, čo chcete kúpiť, či to treba. Barán na mladšiu ženu od vás. Bík na žiarlivosť vo vzťahu. Blíženci na staršieho muža od vás. Rak, pozor na pokuty, nedoplatky aj nejaké. Lev, dneska o niečo prídete. Panna, na rodinnú záležitosť. Váhy, na mladšiu ženu od vás. Faloš. Škorpión, budete niečo riešiť s nejakým susedom. Strelec, na zdravie. Tlak. Kozorožec, na nadriadených v práci. Takže nech sa vám darí, s láskou v srdci, Verona. Čo je zase?